Začni svoje vlastné, módne, dropshippingové podnikanie bez nákladov. Krok za krokom, jednoducho a prehľadne. Najprv zrolujte nadol a kliknite na Otvoriť bezplatný účet Shopify. Zadajte svoju e-mailovú adresu a vyberte Začať zadarmo. Ďalej zadajte heslo a kliknite na Vytvoriť účet Shopify. Shopify vás požiada o kreditnú kartu. Môžete pridať, pokračovať s plánom za $1 alebo kliknite na Preskočiť. Potom vyberte Preskočiť prispôsobené nastavenie. To je všetko. Klikač je pripravené. Stačí prejsť do svojej e-mailovej schránky a potvrdiť svoj účet Shopify, aby ste mohli začať. Najprv zrolujte nadol a kliknite na Inštalovať Trendsy Fashion Dropshipping. Zadajte svoju e-mailovú adresu a kliknite na Zaregistrovať sa zadarmo. Skopírujte overovací kód, ktorý vám bol zaslaný na e-mail a vložte ho do Trendsy. Potom zadajte svoje meno, vytvorte si heslo, zadajte svoje telefónne číslo a stlačte Pokračovať. Následne odpovedzte na niekoľko rýchlych otázok, aby ste proces dokončili. Keď sa dostanete do svojho účtu, kliknite na Plán predplatného. S bezplatným účtom budete môcť nahrať až 500 produktov. Budete mať tiež prístup k viac ako 40 000 najpredávanejším produktom, možnosť objednať si vzorky produktov, prístup k možnostiam vlastnej značky, neobmedzené spracovanie objednávok a zákaznícku podporu 24/7. Aby ste mohli dropshipovať po celom svete, nastavte typ na dropship a možnosť odosielania na zahraničie. Momentálne máte na výber viac ako 44 000 produktov. Ďalej si nastavme maloobchodné ceny, prejdite do svojho účtu a kliknite na cenové pravidlá. Upravte predajnú cenu na 4-násobok nákupnej ceny. Získate zisk na pokrytie nákladov dopravy a reklamy. Nastavte porovnávaciu cenu na 8-násobok nákupnej ceny. Keď to máte hotové, kliknite na Uložiť. Teraz sa pozrime na krajiny, do ktorých môžete doručovať. Existuje viac ako 40 podporovaných destinácií, vrátane Austrálie, Kanady, Francúzska, Nemecka, Talianska, Japonska, Luxemburska, Holandska, Nového Zélandu, Portugalska, Saudskej Arábie, Singapuru, Španielska, Švédska, Spojených arabských emirátov, Spojeného kráľovstva a Spojených štátov. Nezabudnite si skontrolovať stránku so všetkými doručovacími destináciami spolu s cenami a dodacími lehotami. Ďalej si prezrite kategórie produktov. Medzi najobľúbenejšie patria ženy, muži, výpredaj, topánky, klobúky a opasky, detské produkty a tašky. Predtým, než pridáte produkty, vytvorte kolekcie, aby bol váš obchod prehľadný. Prejdite do sekcie kolekcie produktov a pridajte nové kolekcie podľa potreby. Výpredaj. Ženy, muži, deti, klobúky, opasky, plavky, topánky a tašky. Teraz pridajme niektoré produkty. Začnite s kategóriou Výpredaj a zoraďte produkty podľa ceny od najnižšej po najvyššiu. Vyberte produkt za dobrú cenu. Napríklad tento má náklady na dropshipping iba $5, zatiaľ čo odporúčaná maloobchodná cena je $18. Pridajte ho do svojho obchodu. Ak chcete prepojiť Trendsy so svojím Shopify obchodom, vyberte Shopify a potom kliknite na Pripojiť k Shopify obchodu. Otvorte stránku aplikácie a kliknite na Inštalovať. Váš Shopify obchod je teraz úspešne prepojený s Trendsy. Vráťte sa do zoznamu produktov a pridajte svoju prvú položku kliknutím na Pridať do obchodu. Pokračujte v pridávaní produktov, opäť začnite kategóriou Výpredaj a zoraďte podľa ceny od najnižšej po najvyššiu. Vždy si dôkladne skontrolujte cenu dropshippingu aj predajnú cenu, aby ste mali dostatočnú maržu na zisk. Nezabudnite priradiť každý importovaný produkt do príslušnej kolekcie vo vašom Shopify obchode.
Keď skončíte s pridávaním produktov, zobrazia sa v Shopify v sekcii Produkty. Tu už nemusíte robiť nič navyše, pretože všetky fotografie, popisy, ceny aj zásoby sú už importované. Vďaka integrácii Trendsy zo Shopify zostane váš obchod automaticky synchronizovaný. To znamená, že nemusíte manuálne aktualizovať zásoby, ceny, popisy, varianty ani objednávky. Teraz si nastavíme menu pre vašu predajňu na základe kolekcií, ktoré ste vytvorili skôr. Vytvorte nové menu, pomenujte ho a potom pridajte všetky kolekcie, ktoré chcete návštevníkom zobraziť, buď ako samostatné kategórie, alebo ako rozbaľovacie menu. Ďalej otvorte sekciu Trhy a vytvorte nový trh, ktorý zahŕňa všetky krajiny, kam plánujete doručovať. Trhu dajte názov a pridajte krajiny, ktoré Trendsy podporuje pre zahraničný dropshipping. Medzi tieto krajiny patria Austrália, Rakúsko, Belgicko, Brazília, Bulharsko, Kanada, Chorvátsko, Cyprus, Česká republika, Dánsko, Estónsko, Fínsko, Francúzsko, Nemecko, Grécko, Maďarsko, Írsko, Taliansko, Japonsko, Lotyšsko, Litva, Luxembursko, Malta, Mexiko, Maroko, Holandsko, Nový Zéland, Nigéria, Pakistan, Poľsko, Portugalsko, Rumunsko, Saudská Arábia, Singapur, Slovensko, Slovinsko, Španielsko, Švédsko, Spojené arabské emiráty, Spojené kráľovstvo a Spojené štáty americké. Po uložení prejdite na všeobecné sadzby za dopravu. Kliknite na Pridať sadzby vedľa aplikácie Trendsy. Pomenujte prepravnú zónu, uveďte všetky krajiny, ktoré ste pridali ako trhy a nastavte paušálnu sadzbu $5.99. Toto by malo pokryť väčšinu objednávok. Ktorých doprava stojí viac, budete mať dostatočnú maržu, štvornásobný cenový multiplikátor. Ak chcete ponúknuť dopravu zadarmo s určitou hodnotou košíka, kliknite na Pridať sadzbu, vyberte podmienené ceny a nastavte pravidlá. Doprava zadarmo je vo všeobecnosti skvelý spôsob, ako prilákať nových zákazníkov. Teraz poďme aktivovať platby, prejdite do nastavení, sekcia platby a povoľte Shopify Payments. Postupujte podľa krokov, aby ste sa uistili, že môžete prijímať platby od zákazníkov. V nastaveniach pokladne nastavte, aby boli celé meno zákazníka, meno aj priezvisko a telefónne číslo povinné polia. Telefónne číslo je obzvlášť dôležité pre účely doručenia. Nakoniec uistite, že váš obchod dostupný v rôznych jazykoch. Prejdite aplikácii G-Translate. Nainštalujte aplikáciu Jazyky podporovať. Jazyky. Arabčinu, čínštinu, angličtinu, taliančinu, japončinu a španielčinu. Povoľte automatické prepínanie podľa jazyka prehliadača, aby návštevníci automaticky videli obchod vo svojom vlastnom jazyku. Nastavte preklad z angličtiny, keďže všetky popisy produktov z Trendsy sú v angličtine. Kliknite na Uložiť zmeny a váš obchod je pripravený pokračovať ďalej. Posuňte sa nadol na krok 3 a kliknite na Vygenerovať bezplatnú personalizovanú tému. Ďalej použite AI blok v Shopify na okamžité vytvorenie vašej módnej témy. Jednoducho napíšte krátky popis do vstupného poľa a potom kliknite na Vygenerovať témy. Keď sa témy zobrazia, prezrite si možnosti a publikujte tú, ktorá najviac vyhovuje vášmu štýlu. Teraz si ju prispôsobme. Kliknite na horný banner a aktualizujte text, napríklad doprava zdarma pri objednávkach nad $100. Potom otvorte menu a nahráďte ho tým, ktoré sme vytvorili v predchádzajúcom kroku. Nakoniec si poďme vytvoriť značku vášho obchodu. Prejdite do nastavení, detaily obchodu, nahrajte svoje vlastné logo alebo nahráďte názov obchodu svojou značkou a kliknite na Uložiť. To je všetko. Ste pripravení začať predávať?